Za každú prehru a diskvalifikovanie vo Fall Guys spravím 10 klikov na majku pod nás, Tomas, pomeň to. Bratočka, dvihnem si trochu stoličku. Prosím ťa, my nepotrebujem už dobre zaostrieť. Ešte by sme boli moc pekní. Dobre, keďže Matúš je mojim hosťom, tak momentálne začína a ja mu držím palce, dúfam, že prehra. Ten, kto vyhrá, vyhrá 10 euro. Áno! Na budúce video. To by nebolo dobrý, to by nebolo zlý nápas. Uhni, ty žebrak! Počkaj. To opice, bez mozgy, čo to nevedia hrať toto. 5. Ty kokos, ja som to strašne dobrý. No dajme tomu. Stávaj ty šep! Hej. No hej. No hen ten buzík ma zhodil. Počkaj, za chvíľu mi príde oné. Zmluva, zmizni! Zmluva mi príde do fejzu. Už mi písali včera na Instagram, že budem ich oný pro Fall Guys hrač. Aj, jak som sa vyhol. No, jak nič. Prekolo za mnou. Tu máš takéto gule, ktoré ťa môžu zhodiť. Tu máš slis, po ktorom musíš vybehnúť. A tu máš... Ja už aj toto som hral. No. Vec, po ktorej musíš prebehnúť. A čo som videl, taký hack, že... Skočíš dole. Sleduj. A mal by si byť hore. Skoro na tej istej úrovni, jak tí, čo išli hore. Som kúkal, že Fall Guys cheaty. 5-10 euro max. Dobre, ale v tejto hre cheatujú najväčší lúzri. A úplní ľudia, čo to nevedia hrať. Kúkaj, tuto keď pôjdeš úplne na kraj, tak táto chujovina, tak ona tam ani nedojde, aha. Vidíš, bez problémov prejdeš. Jak nič. Ti hovorím, ja tú hru mám naštudovanú. Tento game mod neznášam najviac. Pozri sa. Či vôbec nemám zlý oný ping. Či by som mohol normálne aj Valorant hrať. Lebo ja vždycky, keď začína kolo, tak mám pohode ping. Ale keď sa začnem hýbať, tak mám zrazu ping 1000. No jasné, ja bone jedného zhodím, zoberiem so sebou a one budeme dvaja poslední, čo skapali. Čo ešte ne? Ja chcem 10 eur. No pozri sa, jak nič. Toto je na hovno. Tu keď dostaneš na hovno tým, čo neví, čo má robiť, tak si... Ja viem, čo mám robiť. Som profik. Pozri sa, že ako oné pretekám so červenými. Tam chod, doľava. Tak, a doprava. My sme v poslední. Aj. Počkaj, oni ich tam pôjdu podľa mňa naši nejaký zastaviť. Zastavte červených, to je ono. Kúkaj, ideme. Ale šeprak. A pozri. To sú hovná, oni nám to berú ešte aj dozadu. Kúkaj. Normálne. Môj celý tým tu není. Celý môj tým tu není. No, to je ono. Ale môj celý tým tu není. Som tu len ja a títo dvaja tipci. No a my sme prehrali asi. Pozri sa. Už vieš, prečo je mám rád tímové hry. OK, prišiel som vyhrať svojich 10 eur, nebudem dneska klikovať ani jeden posraný klik. Pozri na nejak to vyhrám, jak nič. Na totálku. Budem prvý. Aha. Znamená speedrun. Tak som došiel. Pozri, aha. Hop. Ja si tú hru poznám, ja ju mám maličku. Toto otočím. Čekuj to. Aha. Som piatý. Pozri na to. Hop. Zatiaľ easy. Aha, ja som aj víťaz. Môžem ísť za slovenské reprezentácie. To čo tu je? Aha. Super.
Yes, dal som to. Gate crash, round number 2. Zatiaľ som ešte ani raz nespadol. Počkať, tá je to asi nie. Alebo áno. Alebo jedine, že by nie. Ty kokos. Nie. To je sračka toto. Teraz sa to tu otvorí. Dobre. No poď, otvor sa. Ty sa prečo nechce... No. To je hovadina. Ešte budeš lutovať. Chlípnici. Jak by povedala Laura, chlípnici. Akože, ale ešte som nepo... Prvý. Mou. Počkaj, úplne na kraj. Šups. A idem, sleduj. Pozri, ešte ten za mnou ma ho netlačí. Ja mu dám. Ej, kúka, aký som dostal boost. Ale kde? Sleduj. Nič ma nezhodí, Tomáš. Nič ma nezhodí, Tomáš. Perfektne vybalansované. Pozri sa, nič sa nedeje. Je to jak nové. Pozri sa, jak panta stíham. Štvrtý som. Hen. Ježiš. Hopa. Bože, dúfam, že nie je tímová hra. Futbal by nemusel byť. Kúkaj, on si dal vlastný proste, hotový blbec. Ideme, gól. Jaj, tu je ďalšia lopta. Sa ľubia k rozhadzuj rukami. To bol hit. Parádny. Gól. Hovno. Počkaj, idem. Gólman. Len z pána čikni. To bol dobrý hit. Ups, dopredu, hoši, dopredu. Táto, videl si tu pri roku ten center. Aha, vlastný, šups, vlast... Bože. Máme ešte minútu, s kľudom, panstvo. A už sa veze. Je tam? Je tam. Ale aj k nám sa jeden veze. No do ríci. No do ríci. Rýchlo, do stredu. Ja ti dám tretí. Sombrero! A ďalej, pozri. Do stredu. Je to viac jak možné. Futbalová lopta. Šiša. No, a ďalší. Paty. Jeb. A nie, nie, nie. On pi... Daj ho preč. Žebrák! To je primitív. Nemám rád tým moje hry. Let's go! Nechcem ísť prvý. Ja som tak vedel, že to bude hneď oproti mne. Teraz to bude tento. Tak nie tento. Radak na teple rožky v Tesku. Ja budem ešte posledný. Nemôžem byť posledný a nemôžem prehrať proti Matúšovi. Si slabý, chápeš? Nemôžem prehrať proti tebe. Koľko zjaká rada, no poď, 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 rýchlo, tlač ho tam, tlač, tlač, tlač. Aha, poď. Yes. Kvali... Fuck! Pops. Let's go again. Pozerám ti. Nehadi, stávaj chlape. Toto bude easy game. Pohodičke, aha. Ja sa tam bugujem. No poď. Žijem, žijem. Stále žijem, uni. Ah.
Yes. Poď, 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 poď. Aha, som tam. Nice, už sa nehačem dopredu. Čiže dozadu. Ani dopredu radšej. Toto je úplne primitívne, stačí sa len pozrieť na monitor. Aha, tak nič. Dajte like, koment, odber, Instagram je v popise. Pošlite mi donate. Lebo si nemôžem kúpiť Fall Guys, lebo nemám peniaze. A ak by ste chceli viacero takýchto videí, tak čo? Skočte z okna.